Ja pochádzam z hudobníckej rodiny, klaviristu a speváčky a od malička ma rodičia viedli k tej muzike a k tomu všetkému. Ako k prvému som vlastne inklinovala ku klavíru, na ktorý som začala hrávať, potom neskôr na flautu, ale ten klavír mi tak nejak ostal. A vlastne so mnou to nejak tak vyzeralo na rozdiel od môjho brata, ktorý je absolútne rodený muzikant a čo sa pri ňom nedalo očakávať nič iné. Tak pri mne to skôr vyzeralo, že pôjdem takouto inou cestou, keďže som viac inklinovala teda aj k tomu učeniu sa a veľmi ma bavili jazyky. A vlastne neskôr som nastúpila na Bulharské bilingválne gymnázium, kde som študovala. A potom prišiel skvelý nápad Vanessa Šarkeziová, dcera Silvia a Ernesta z Cigánskych diablov. Za mnou prišlo, že ideme na konzervatórium. A ja, že si sa zbláznila, ja nejdem na konzervatórium a podobne. Až kým to neprišlo do takého štádia, kedy mi tak nejak učarovalo herectvo a muzikál. A vlastne vtedy som sa nejak tak začala viac venovať tomu herectvu a divadlu. A to vlastne viedlo k tomu, že som študovala herectvo na konzervatóriu v Bratislave. Počas vlastne štúdia som hrala vo viacerých divadelných predstaveniach, či už muzikálových alebo činoherných. A tam nejak začalo aj to skladanie tej muziky a tých skladieb, ale ešte v tejto dobe som stále bola skôr herečka ako speváčka. A takto nejak začalo muzikálom Malý princ, ktoré sme premiérovali vlastne v divadle Malá scéna STU. O produkciu sa vlastne postarala v tej dobe moja spolužiačka Maruška Magálová, ktorá je vlastne vnúčka herečky Kamily Magálovej. A ona mi povedala, že Terry, že ty zložíš že skladby do tohto muzikálu, že ty to spravíš. A ja, že však ja také veci nerobím, ani som neskúšala. No ne, že ty to budeš vedieť. No tak som sa do toho dala a tak nejak vznikli prvé moje skladby. No a postupom času som vlastne zmaturovala na konzervatóriu a v nejakom 5. ročníku som sa prihlásila do spevackej súťaže The Voice, kde ja som naozaj není súťažný typ ani nič podobné. Vždy som bola názoru, že hudba a umenie sa nesmie hodnotiť, ani súťažiť, ani nič podobné. Ale tak som sa nad tým nejak zamyslela, že chcem tú kariéru posunúť nejak tak ďalej a že toto je možno možnosť získať ľudí, s ktorými chcem ďalej spolupracovať a nájsť si takú tú svoju cestu a zviditeľniť sa, aby ľudia poznali kvázi, vedeli, čo robím a nejak tak sa viac dostať do tej komunity tých ľudí. Tak aj bolo. V roku 2019 som sa prihlásila do súťaže The Voice Československo. A nielen ja, ale ďalšie moje dve spolužiačky. Jedna nepostúpila a druhá išla so mnou na to kolo do Prahy. A my sme celú dobu absolútne nebrali do úvahy to, že my tam ideme súťažiť a že teda niečo sa teda deje. My sme skortovali tak, že ideme na výlet do Prahy, dve najlepšie kamarátky, tak sme tak aj išli. A 3 dní sme sa o tom ani nerozprávali, že koho si vyberieme, ak sa nám niekto otočí. A Voice je taká celkom zvláštna súťaž v tom, že to, či človek postupuje, sa dozvie počas spievania tej skladby. Napríklad Superstar alebo iné tieto súťaže človek zaspieva a potom má hodnotenie. Ale Voice je také stresujúce, že vlastne sa to dozvieš počas toho. A teda sme tam nejak prišli a v porote bol Vojta Dikali, Pepa Vojtek a Janka Kiršner. To bol vlastne taký môj prvý kontakt s ňou, nikdy som sa s ňou predtým nestretla. Vtedy sa mi všetci otočili, ja som si vybrala ako mentora Janku a netuším, že prečo. Ona je vynikajúca speváčka, ale ja som viac inklidovala k Vojtovi Dikovi, ktorý je v podstate jazzový a swingový spevák. Ale tá Janka si mi nejak už v tej dobe učarovala. No a tak to nejak postupovalo, my sme si moc v tej súťaži úprimne nerozumeli. Ona mi povedala niečo, ja som chcela absolútny opak všetkého. A potom ma vlastne aj pri prvej príležitosti vyhodila z tej súťaže. A v zápätí za mnou prišlo, že ja mám pre teba pesničku. A ja, že nemusíme sa o tom, že akože už ďalej to rozoberať, že bolo fajn, že nechajme to tak, lebo človeku umelcovi veľa ľudí nasľubuje všelijaké veci, ale väčšinou to nikto nesplní. Ale ona mi toto slúbila, toto mi povedala a za 3 týždne, ona žije v Londýne, má tam 2 deti, muža a priletela do Bratislavy a naozaj ma zobrala do toho štúdia, naozaj mi zložila tú skladbu a naozaj sa nejak tak začala o mňa starať a to už vlastne nebolo keď strohé, lebo v tej súťaži bol tlak aj na ňu, bol tlak aj na mňa a predsa len to bolo také zvláštne a
keď sme sa dostali v Bratislave do toho štúdia, tak to už boli len dve dievčatá, ženy, ktoré idú spoločne robiť muziku. A tak vznikol vlastne môj prvý single Letná. Čo na mysli máš, a kam mi večne utekáš? Bolo to už dávno, čo ťa zastaví, ak tak len strach a obavy. Čo bolo a čo bude, nechaj tak. Vietor volá, v diaľke šumí farebný vodopád. Tu sme my a tam sú oni, dnes nechce sa mi smiať. Čas vraj letí rýchlo a kdesi za obzor zapadá deň. A láska ako nočný motýl zmizne ako tieň. Vietor volá, v diaľke šumí farebný vodopád. Tu sme my a tam sú oni, dnes nechce sa mi smiať. Čas vraj letí rýchlo a kdesi za obzor zapadá deň. A láska ako nočný motýl zmizne ako tieň. Zmizne ako tieň. Neskôr som sa vlastne aj vďaka, dá sa povedať, že Janke, aj vďaka celej tej situácii s tou Letnou, to znamená s môjim producentom a manažérom Jožkom Šebom, s ktorým vlastne dodnes spolupracujem a pracujeme na debutovom albume, ktorý robíme. Vznikli vlastne skladby zatiaľ Pozri a Dievča. Obidve skladby sa umiestnili medzi 20 najhranejších skladieb v slovenskom éteri. Skladba Dievča vyhrala podľa Svetu hudby, je jedným z najlepších hudobných počinov roka 2020. Takže sa nejak tak tešíme zo všetkých týchto úspechov. A ja som medzi tým absolvovala na konzervatóriu a momentálne nastupujem na Akadémiu umení v Banskej Bystrici, kde budem študovať vokálnu interpretáciu. No a popri tom celom učím na základnej umeleckej škole spev, hudobnú teóriu a ansambel. My v rodine úprimne sme nikdy nejakú tú otázku toho rómstva neriešili, lebo my skôr rozoberáme tak, vlastne delíme ľudí na dobrých a zlých. Nikdy som to nebrala tak, že treba deliť ľudí na bielých a Rómov, alebo ako by som to nazvala, na Rómov, deliť ľudí na Rómov a nerómov. Prvýkrát som sa s tým vlastne stretla nejak tak na základnej škole, kde deti s tým mali nejaký problém, aj keď ja som bola veľmi bledé dieťa. A ten som vlastne prišla potom za mamou, že mama, že prečo to je tak? Lebo ja som nikdy nevnímala nejaký rozdiel medzi rozdielnymi rasami. Nikdy som to nevnímala, ani v mojej rodine sa to nikdy nejak tak nerozdeľovalo. A potom vlastne to nejaké rómstvo v sebe som našla až, dá sa povedať, keď som sa začala s Vanessou Šarkeziovou kamaráti, tak ona, pre ňu to je celý ten temperament, ona by to za nič v živote nevymenila. Ona je cigánka dušou a aj srdcom na 1,000,000,000%. A pri nej som to tak nejak začala si všímať, že ten temperament máme spoločný a vlastne tá sme začali vlastne aj Cigánsky diabli robia vlastne, dá sa povedať, rómskú svetovú ako world music. Takže tam som to začala viac tak vnímať, keďže oni tým, dá sa povedať, žijú a my sme nejak tak tiež začali. Toto som v tej dobe začala vnímať. A ja by som to naozaj nemenila za nič. Aj veľa Rómov poznám takých, čo sa za to hanbia, že sú Rómovia a radi by sa toho vlastne nejak tak zriekli, alebo radšej by to nehovorili na verejnosti. Ale ja som toto nikdy necítila, skôr naopak ja v tom vidím určitú, možno aj výhodu, alebo možno nejakú inakosť v tom, že človek aj na sebe vnímam, že mám niečo, že som trošku iná ako ostatní, ale ja to berem ako niečo viac. Ako niečo, z čoho môžem čerpať, či už v tej muzike, alebo aj v živote, aj vo všetkom. Kaj
già, che te già te lo dà, morilace, che te già, che te già te lo dà. Morilace, morilat, sagodes bichavel, paletute. Kajte Džav. Je to vlastne ruská, rómska skladba. Prvýkrát som ju počula, moja mama ju spievala v Slovenskom národnom divadle v predstavení Za hranicami hriechu bratia Karamazovci. A táto skladba sa mi veľmi páčila, lebo bola iná, nepoznala som ju. Takže Kajte Džav je naozaj nádherná skladba. Kajte Džav, Kajte Džav, tero dáv, moriláča. Kajte Džav, Kajte Džav, tero dáv, moriláče. Morilát, sagodes bichavel, mám paletute, temerav, sodorav, soroves, angel tu. Angel tu, te. Ja predtým som počúvala hlavne jazz. Ja som aj spievala len jazz kapelou, jazzové štandardy a to bol, akože najviac ma asi ovplyvnila Natalie Cole. Aj Frank Sinatra, ale Natalie Cole vlastne prerobila všetky tie skladby do takého trošku modernejšieho jazzu, dá sa povedať. Ale v tejto muzike, ktorú robím, ja neviem ani, že či mám niekoho, kto ma vyslovene ovplyvňuje v tom skladaní tej muziky. Práve, že v môjom prípade je to tak, že ja počúvam absolútne inú muziku, než skladám. Ja počúvam väčšinou jazz, soul, R&B a potom prídem ku klavíru a vznikne taká pesničkárska skladba, čomu som zo začiatku nerozumela, ale aj som sa to trošku stránila, že prečo, keď v celej mojej rodine sú všetci jazzmeni a podobne a ja som tiež spievala takú muziku a mám ju rada, že prečo vždy, keď skladám, vznikne taká skladba a potom som si povedala, že toto je asi to, čo som ja a toto je to, čo nejak tak prirodzene vznikne. Moju tvorbu cieľim skôr na to, že snažím sa v nej povedať to, že čo zažíva každé mladé dievča vo svojom živote. Aby sa s tým vlastne ľudia vedeli stotožniť, aby keď si vypočujú tú skladbu, aby si vedeli povedať, že možno toto je odpoveď na moje otázky, alebo prežíva niekto iný to, čo ja a nejakým spôsobom sa s tým stotožniť. Dievča, čo nikam nechodieva, práve si vlasy zapletá, v náručí mlčí, kým sa stmieva. Chcela by som byť práve tá. Dievča, čo nikam nechodieva, vo svojich snoch je ukrytá, čo si len tiché
piesne spieva. Zrejme ja nie som práve tá. Kto vie, čo ukrýva dievča, čo smúti za láskou. Kto vie, čo sa skrýva za tou kráskou. Okrášlená je vráskou. Minule som sa tak zamýšľala, že na mojom CD-čku je 11 skladieb a chcela by som, aby keď 11 ľudí vojde do miestnosti, aby každému človeku sa páčila aspoň jedna skladba. To je najdôležitejšie. Aspoň jedna skladba. A všetky tie témy, o ktorých píšem, sú o láske. Všetkých tých 11 skladieb je o láske, ale vždy je o nejakej inej. Napríklad Letná je taká nostalgická spomienka na niečo, čo sa stalo v minulosti. Napríklad nemusí to byť len láska, že stretnete niekoho, s kým ste napríklad chodili. A vlastne prejde mnou len taká nejaká nostalgia a potom ako nočný motýl zmizne ako tieň. A vrátime sa späť do našej skutočnosti a svet bude plynúť ďalej. Takisto Pozri je skôr o tej láske, ktorá už končí. Dievča je skladba o láske samej k sebe. Spievam o láske napríklad k rodičom, alebo aj k prírode a ku všetkému. Takže všetko si nájde nejaký taký svoj zmysel a viem, že týmito skladbami môžem možno ovplyvňovať aj mladých ľudí a preto by som sa nejakým spôsobom snažila im takú tú jednoduchosť priniesť a vlastne aj moje CD pravdepodobne bude, ešte to nie je úplne finálne, ale možno bude nosiť názov Dievča. Ja mám 21 rokov a myslím si, že všetky tieto skladby sú také dievčenské, že aj ten názov Dievča sa k tým skladbám hodí a nejak to nezatvára, ale nejak to tak definuje kapitolu môjho života, tú dievčenskú. A ďalším môjim cieľom je určite ďalej vyučovať na základnej umeleckej škole a taktiež študovať na vysokej škole, keďže nastupujem do Banskej Bystrice na Akadémiu umení. Je to pre mňa nová skúsenosť, je to predsa len niečo úplne iné, vnímať to nie z tej stránky, že ja som ten žiak a učím ma pedagóg, ale z tej druhej. Niekedy si dokonca všímam tie chyby, ktoré ja sama robím na tých vlastne deťoch a takým nejakým spôsobom sa človek sám učí. Takže toto sú také tie moje najväčšie sny zatiaľ, ktoré mám. Takže je toto koncertovanie, toto skladanie tej muziky, je to štúdium, je to aj výučba, ktorú robím, je to... Tak snáď sa všetko podarí teda a možno o 10 rokov si poviem, že tie ciele, že sa mi vydarili a že teraz nastáva čas urobiť úplne novú etapu nejakého života.